farnosti na nebovzatia Pane Márie, mene všetkých birmovancov, jej rodičov, birmovných rodičov, celého pánskeho spoločenstva. Teraz je milostivý čas, teraz je deň spásy, hovorí svätý Pavol. Tento deň daru Ducha Svätého, je pre našich birmovancov časom, keď im dobrotivý Boh prostredníctvom vás udeli osobitnú milosť. Prosme spoločne pri svätej omši nášho nebeského Otca, aby sa sviatok birmovania, ktorú o malú chvíľu naši birmovanci príjmu, mohla naplno prejaviť v živote. A vás, pán generálny vikár, za službu cirkvi, ako verného a vytrvalého duchovného pastiera, nech odmení a sprevádza nebeský život s mojim požehnaním. Chceme túto slávnosť prežiť naozaj s čistým srdcom, prijať vzácneho hostia a spolupracovať s ním na diele nášho vykúpenia. Slávme teda spolu sväté tajomstvá a slávme s čistým srdcom. Vyznávam všemohúce. Thank you.
moci a milosrdný Bož, prosíme ťa, došli nám Ducha Svetého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým. Keď to počuli, dali sa pokrstiť v mene Pána Ježiša. A ako povedal Pavol, kladol na nich ruky, zostúpil na nich Duch Svätý. Počuli sme Božie slovo. Počuli sme Božie slovo. Amen.
že hovorím vám pravdu, je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Ale keď odídem, pošlem od vám. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. Počuli sme slovo Pánovo. Základných škôl v tomto meste, v našej farnosti. A chcem vám oznámiť, že absolvovali, dá sa povedať, vzdialenú prípravu, aj bezprostrednú blízku prípravu pred prijatím sviatosti firmovania. Tá vzdialenejšia, samozrejme, veľmi by sme si želali a určite o viacej prípadov je to tak, je už v rodine, a rodičov cez svedectvo ich viery a prežívania v jednej rodine, cez vyučovanie náboženstva v škole a potom tá bezprostredná príprava spočívala aj v stretnutiach na farskom úrade, kde sa v malých skupinkách počas celého roka stretávali s animátormi, aby prehodili a prakticky aplikovali tú svoju vieru do každodenného života. Pobádali sme ich predovšetkým aj účasti na nedeľnej svätej omši, čo má byť samozrejmosť pre každého kresťana, aj pre obilovaného a postelého kresťana, prijatiu sviatosti, zmierenia a eucharistie. Takže všetci prešli aj vedomostným testom, ktorý absolvovali pred prijatím sviatosti bilovania. Takže chcem z tohto miesta dosvedčiť, že v rámci našich ľudských obmedzených možností sme sa snažili urobiť to, aby boli pripravení na dnešný deň, na túto chvíľu, aby mali otvorené srdcia pre prijatie Ducha Svätého a tak vás prosím, aby ste im vyslúžili túto sviatosť. Slávnosť birmovania dnes pre vás zapadá do vidíkého obdobia, kedy sme v týždni slávili slávnosť na nebo vystúpenia Pána. Keď Ježiš podchádza do nebeskej slávy, ako sme aj v tom dnešnom evanjeliu počuli, on bezprostredne pred tým povie svojim učeníkom, je lepšie pre vás, keď odídem, aby prišiel zástanca, Duch Svätý. Prečo Ježiš pred svojím nebovystúpením hovorí o sebe, že je lepšie pre nás ľudí, aby odišiel? Predpokladám, že jeden z tých dôvodov je aj ten, že Ježiš vo svojej ľudskej prírodzenosti, ktorú vzal na seba v ľudskej podobe, bol do istej miery ohraničený možnosťou stretnúť sa s každým človekom. A preto môžeme uvažovať, že ten prísľub je lepšie pre vás, keď odíde, lebo príde zástanca Duch Svätý, má na mysli Božiu prítomnosť
hodnosť najsvetejšej trojice, presnejšie, tretej osoby najsvetejšej trojice Ducha Svätého, s ktorým sa môžeme stretnúť všetci. Všetci ľudia. Totiž pôsobenie Božího Ducha už nie je ohraničené ľudským telom. Je to Pánov Duch, to znamená ten, s ktorým sa môžeme kedykoľvek vnútorne osobne stretnúť a mať s ním skúsenosť. A myslím, že pre nás práve táto sviatosť Birmovania je tým momentom, keď sa s ním stretávame úplne osobne. Keď on sám vstupuje do nášho srdca, do nášho života a dá sa povedať, že naša telesná schránka sa stáva chrámom Božieho Ducha. Vy ste sa mali možnosť v predchádzajúcich dňoch, najmä vo sviatosti zmierenia, očistiť a pripraviť tento príbytok na prijatie Božieho Ducha, aby sa mohol v nás dobre cítiť. Ale čo to znamená, aby sa Boží Duch v nás mohol dobre cítiť? No predovšetkým, aby mu nehatilo v jeho posvedzujúcom pôsobení v našom živote nič zlé, žiadny hriech alebo odklon od Božej cesty. Pán Ježiš hovorí, že nám pošle Ducha zástanca. Ducha, ktorý nás zastáva. Zástancu, ktorý stojí pri nás nielen v každých chvíľach, dá sa povedať v každej chvíli nášho života. Predpokladám, že aj z tých biblických udalostí, ktoré poznáme, vieme pochopiť, čo znamená, keď človekovi pôsobí Duch zástanca, ktorý nás obhajuje, ktorý stojí za nás, alebo za nami. Spomeniem len dve udalosti biblických dejín. Poznáme príbeh Jozefa Egyptského. Keď ho jeho vlastní bratia predali za otroka, keď sa ho vzdali a zriekli, pri Jozefovi stále stál Pán, Pánov Duch zástanca, ktorý ho obhajoval, chránil. A poznáme, že vlastne s odstupom času po niekoľkých rokoch ten, ktorý bol predaný do otroctva, sa stal záchrancom svojich vlastných bratov, celej svojej rodiny. Boží Duch riadi dejiny každého z nás a my spolupracujúc s ním môžeme sa dotknúť toho tajomného Božieho pôsobenia, kedy si nás Pán chráni a neraz privádza aj duchovným víťazstvám práve skrze svoju moc a pôsobenie. Iný evanjeliový príklad poznáme, keď za Ježišom prišli zákonníci a farizeji so ženou, ktorú pristihli pri cudzoložstve a išli ju kameňovať. A pýtajú sa Ježiša, je, čo ty na to povieš? Je dovolené ju zachrániť alebo ukameňovať? Aká je tvoja spravodlivosť? A vtedy, keď Ježiš povedal tie vzácne slova, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do tej kameň. Tiež možno povedať, že sa v tej chvíli prejavil Ježišovi Boží Duch, Duch zástanca, ktorý neobhajuje hriech, ale obhajuje hriešnika, ktorý obhajuje človeka, ktorý sa chce zbaviť zla a chce žiť novým životom a preto mu dáva šancu a zachraňuje ho, je našim zástancom. A nemusíme ísť len biblickým udalostiam a príbehom. Myslím, že každý z nás máme svoj životný príbeh, ktorom sme sa už nenastretli s tým, že raz za nás niekto z niečoho obvinil a nepravdivo vymyslel si na nás niečo. A my sme sa nemohli obhajovať. Lebo jednoducho boli sme v situácii, nech by sme povedali čokoľvek, vždy by sa to obrátilo ľudsky proti nám. Ale Boh má svoj čas
a obhájí nás, vyjde pravda na javo a duch zástanca stojí pri nás a vieme, že jeho víťazstvo je vždy isté. Ale musíme mu dôverovať, lebo sme v niekedy v situáciách života, kedy ľudsky nevieme, čo máme urobiť a on stojí pri nás, aby nás obhájil. A konečnom dôsledku, ako pán dekan spomenul, všetci ste deviataci, máte pred sebou ďalší krok v živote, pôjdete do škôl, do tých, ktorých ste si vybrali a možno aj do tých, ktorých ste si nevybrali, alebo by ste si vybrali radšej niečo iné. Mám za to, že pri tých, či už prijímacích skúškach, alebo aj iných podobných študentských skúškach, nieraz potrebujeme ducha zástancu, ducha, ktorý nám pomôže zvládnuť to, čo stojí pred nami, ktorý nás obhájí, možno aj v takých vedomostiach, o ktorých my ani nechýlujeme, nám chýbajú. Duch je ten, ktorý nám vždy pomôže. Dôverujeme mu, je v našom srdci a vždy ho vzývame, aby nám nielen pomohol zvládnuť nejakú školskú skúšku, ale predovšetkým skúšky života. Prečasom nie v ďalekej dedine od Topolčia som vyhoval. A po Birmovke sa za mnou ešte zastavil jeden z tých obirmovaných mládencov a povedal mi: Otče, mohli by ste dať ešte jedno požehnanie? Pýtam sa, prečo ho potrebuješ? Mám pred sebou prijímacie pohovory, bol starší na právnickú fakultu. Je nás tam asi 700 prihlásených. A ja mám malú dušičku, či mňa vyberú z tých nových medzi jazda 80 či 90 študentov. Ďalej som sa opýtal, veď teraz si bol objednovaný. Ja myslím, že by ti mohlo stačiť to, čo si teraz dostal, že duch je s tebou a obhájí ťa. Ale mohli by ste mi dať ešte to požehnanie, znovu vypovedal. Samozrejme, rád ti ho dám. Prijal požehnanie. Potom asi od mesiac na to boli prijímačky, po ktorých mi napísal: Som prijatý, skončil som druhý v poradí. Ekladec bol veľmi šťastný z toho, že ľudské sily mu na to nestačili, ale vedel, že duch bude s ním a pomôže mu, pretože ho pozýval do svojho srdca. Pretože v ňom sa odzrkadlovali tie slova písma svätého, ktorý hovorí Boh: Priblížte sa k Bohu a on sa priblíži k vám. Alebo tie, kto sa spája s Pánom, je s ním jeden duch, duch obhajca. Pán Ježiš v závere toho evanjelia, ktoré dnes uznívalo, hovorí ale aj, že nám zosiela ducha pravdy. Nielen obhajcu, zástancu, ale aj ducha pravdy. A my veľmi dobre vieme, že to, čo mu sme uverili, Ježišovi Kristovi, jeho evanjeliu, jeho ceste, je pravda. A Duch Svätý nás pobáda, aby sme túto pravdu v sebe žili, obhajovali a podľa nej sa v živote aj riadili. Samozrejme, žijeme vo svete, ktorý v úvodzovkách vyznáva aj iné pravdy, respektíve považuje niečo za pravdu a myslí si, že tá svetská pravda je lepšia, možno výhodnejšia, prospešnejšia, než pravda evanjelia a evanjeliovej cesty. Tak je to v tej materiálnej, ako aj v tej morálnej rovine. Boh, ktorý nám zjavil Božie slovo, alebo hovorí nám písme svetom, ktorý nám zjavuje, odkrýva Božie pravdy, aj Božie požiadavky na náš život, kto sa podľa nich drží, sa nepomíli. Čo sa týka tej materiálnej pravdivosti života, spomeniem len jednu pravdu, ktorú tak krásne vyjadila matka Teresa. Keď sa jej pýtali,
ako zmierniť chudobu ľudí vo svete. Matka hovorí, problémom sveta nie je nasýtenie chudobných. Problémom sveta je nasýtenie bohatých. Povedala evanjeliovú pravdu. Pravdu Božiu, pretože Boh každému, všetkým nám ľuďom žijúci na zemi dal dosť všetkého, aby sme mohli pekne žiť. Ale kvôli ľudskému sebectvu a neraz aj ľudskej zlobôvy iní potom trpia. Toto je evanjeliová pravda. Nie, že Boh by bol nespravodlivý, ale človek sa odkloní od veľkorysosti, dávania k sebectvu a potom iní trpia. Samozrejme, pre nás je dôležitá aj tá pravda, ktorú Boh zjavuje v tej morálnej rovine. A tá sa predovšetkým viaže, keď evanjeliom je zásada, podľa ktorých chceme a môžeme žiť. A obhájiť ich aj pred svetom, ktorý im nefandí. Veľmi rád spomínam pri týchto príhovoroch mladých chlapcov a dievčatá jednu tiež našu vierovanú vierovanku. Volá sa Beata. Bola už na strednej škole. Prežívala 4 ročníky v triede, ktorej sa s nej často vysmievali pre jej morálne zásady, ktoré má. Po väčšine pondelok, keď prišli po víkende do 4. triedy, tak sa bežne rozprávalo, čo všetko sa prežilo v sobotu, nedelu, piatok. Dievčatá najčastejšie rozprávali o tom, čo ktorá prežila so svojím chlapcom. Beata žiaľ, keď to rozprávali, musela v duchu a niekedy aj na vás konštatovať, ste úplne. A nahlas jej niekedy povedala dievčatá, prečo sa tak lacno zhadzujete? Väčšinou by to povedala, alebo mala týmto smerom svoje argumenty postavené, ostatní uvysmievali. Nežiješ v tomto svete, treba si užiť. A medzi spolužiakmi bola jeden neveriaci chlapec, ktorý mal zvlášť na uške skoro celé 4 roky. Vysmieval sa s nej. Keď maturovali, na veľké prekvapenie Beata dostala list. Práve od toho mládenca, toho neveriaceho spolužiaka, ktorom jej píše okrem iného. Beata, prepáč, že som sa 4 roky z teba vysmieval. Si jediná, ktorú si striedi vážim. Pretože máš morálne zásady, ktorých sa držíš, ktoré vieš, chlapci a dievčatá, my máme čo svetu dať. Máme v sebe evanjeliové pravdy a krásny život podľa nich. My sa nemáme za čo hanbiť. Máme čím obohatiť. A myslím si, že Boží duch v každom z nás pôsobí tak, aby to krásne a Božie, čo je v nás, ten príbytok, ktorý si on sám svojou svetou prítomnosťou posvedzuje, mohol byť darom aj pre iných, ktorí žijú pri nás. Majte k tomu odvahu, majte k tomu silu, majte k tomu jeho ovocie lásky, radosti a pokoja. Amen.
preto sa vás pýtam. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení. Veríte v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Pána a Otcu života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte v Svetu katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcéram, ktorý už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojí. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Synovi Božiemu. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého obhajcu, udeli im Ducha múdrosti a rozumu, Ducha rady a sily, Ducha poznania a nábožnosti a naplni ich Duchom bázne voči Tebe skrze Krista, nášho Pána.
Prosme za týchto našich bratov a sestry, ktorým Boh udelil Ducha Svätého a ich posilnil, aby sa upevnili vo viere, aby si na láske položili základ života a tak vydávali svedectvo Ježišovi Kristovi. Prosme za ich rodičov, aj za ich duchovných rodičov, aby slovo a príkladom pozbudzovali nasledovanie Ježiša Krista tých, za ktorých vieru sa zaručili. S našim pápežom Františkom, našim biskupom Vilémom a so všetkými biskupmi prosím za Svetú cirkev, aby sa ona hromaždená Duchom Svätým v jednej viere a láske šírila a rastla až do príchodu Pánu. Prosím za celý svet, aby sa všetci ľudia, ktorí majú jedného Otca a Stvoriteľa, bez národnostných a rodovitých rozdielov nám sa nám pokladali za bratov a aby s úprimným srdcom hľadali kráľovstvo Božie, ktoré znamená pokoj a radosť v Duchu Svätom. Bože, Ty si udelila poštolom Ducha Svätého a chcel si, aby oni a ich nástupcovia dávali ostatní veriaci. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj, nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si podal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista, nášho Pána. Thank you.
služobný, ktorý si v firmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi a daja vidný, že sa zúčastňujú na obete, sprítomňujúce jeho smrť a zmrzlých stane, vždy výraznejšie svedčili o ňu, o tvojom synovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ďakujem za pozornosť.
jak my prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás telo a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou Rodičkou, so svätým Jozefom, mneženíkom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám ako úfame ustavične pomáhajú svojimi porodovaním. Prosím ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske pokojujú svoju cirkev budujúcu na zemi. Tvojho služobníka nášho pápeža Františka, nášho biskupa Juliana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetko vykúpený ľud. Milosťou vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromažil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Oče všetky svoje rozvratené deti. Dobrotivo príjmu do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorých Tvoje milosťou vyšli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého všetko dáva svetlo všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ti, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deti, preto sa osmerujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako na nebi, tak aj na zemi. Ďakujem za pozornosť.
pozvaní na hostinu Baránkovu.
milosrdenstvo, aby svojím svetým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej zranenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Ďakujeme, že ste prišli ako ocestný otec a že ste nás prostredkovali tento dar. Veď Duchu Svetom dostávame nový dar života a lásky od nebeského Otca a jeho Syna Ježiša Krista. Celého srdca vám ďakujeme a o svojich modlitbách budeme na vás pamätať. Chceme vás uistiť za všetkých nás, že si vaše múdre a láskavé slova uložíme v našich srdciach a mysliach. Pomocou Ducha Svätého sa budeme snažiť plniť v ďalšom živote. Prijmite od nás tieto kvety z úcty a lásky. Pán žehná váš um, ruky a kroky na ceste spásy ešte dlho nebude. Chcel by som využiť aj túto príležitosť, aby som poďakoval katechétom, ktorí vás učili v škole na hodinách, na stretnutiach náboženskej výchovy. Takisto by som chcel poďakovať animátorom, ktorí vás mali v skupinkách a počas tohto roka sa spolu s vami stretali. Takisto pánom kaplánom, ktorí sa spolu podielali pri vašej príprave a naozaj zaželať vám teda tých plnosť darov Ducha Svätého. A chcel by som ešte pripomenúť, že po svätých omšiach sa môžete, ktorí ste sa ešte neprihlásili, prihlásiť na púť viemovancov našej farnosti do Šaštína, ktorá bude 6. júna, ako sme to pri námstvoch rozprávali. Takže chceme aj touto cestou ďalej sledovať ten život mier, aj úctu našej nebeskej Matke, Pane Márii, ktorá je nevestou Ducha Svätého. Takže pripomínam, ktorí ste sa ešte neprihlásili, môžete tak urobiť za Kristi po svätých omšiach 6. júna, 1. júnovú sobotu. Bratia a sestry, prišli záver tejto našej slávnosti, ktoré sa rozvíjali do slávnostným požehnaním, ktoré vám prajem, aby vás prevádzalo v každom dni vášho života a to, čo ste aj vyjadrili v tom záverečnom poďakovaní, nie je naozaj radosťou vašich rodičov, radosťou našich rodín, našich farností, ale aj radosťou celej našej Svätej cirkvi. Tomu príjemne. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh Otec, od vás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a prijal vás za svoje deti, nech vás tak ochraňuje, aby ste boli hodní jeho otcovskej lásky. Yeah.
vás zhromaždení na zjednote, privedie bez úhody do radosti Božieho kráľovstva. Amen. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
to neskýva, nevadí. Dobre, ale sú umiť. Dobre. Thank you.